On ide oproti smeru, aha. Kokot. Tu čo tiebe? Občanské značky má. Pridaj, to je kus kokota. Zavoláme policajtom na neho? A nie. Normálne, to je doproti smeru, veď do niekoho môžem najebať, ja sa iba 90. A policia, on je tiež 80. Zavoláme Ale si policajtom. nahulený. Ale čo? Poviem, vidíme, do náprodu, no keď najebe, tak potom čo Však áno, spravíš, aha. svedok. Aha. Túto má ten Kokot. kokot prebehnúť. Dávaj, pridaj, poď si. Priebaný. Ja ho kamerujem celú lovu. Aj ty a ja. Poviem sa, ale doproti ide auto, ty keď najebe, aha. a on pridáva. Kokot, aha. Pridaj ho, vidíš, že ho kamerujem. Ideme lebo 80. to svieti. Oho. Koľko ideš? 80. Aha. Ty kokot, Čo to vyzeralo tiebe? akčovne. Ja som kúkal, ešte ide najebe do nás, ty kokot. No idem rýchlejšie ako. Vedľa neho poď. Ja chcem vidieť v prievidí, čo ten kokot A spraví. ja. Kokot, on ide proti smeru. Ešte si ďalko je zapne. Tebe jebe, ja si zapnem. Na trubu, že je kokot. No na trubu. No dobre, drž. Takto sa ide proti smere. Áno, presne takto. Ja na ňom svieti. Jebe ti to! Dobre, nechaj ho. Aha. Mišo, brnkni policajtom, kamaráde. Dáme ho? Áno, No. nechom, že na začiatku prejsť zastavia, ale kde už mal odbočiť, nikde. Ja by som ho nahlasil, mne to je jedno, ja Ale nemám rád. on ide SPZ-ku doproti a smeru. hotovo, áno, oproti smere ide. Aké sú policajti? 100? 58. Chytro ale. No, ja, ideme povedať, že ideme 80 a on ide doproti smeru. Čo ti jebe, oproti je 90, čo na Zrávska je piči. Zabíjaj druhú. Zdravím Previda? Áno, na začiatku medzi Previdza a Novákmi sme. Poď, pridaj, dáme ho. Kde dáme už? Čo to je za